Ahojte pusinky, som nesmierne rada, že ste si aj dneska zapli Coffee Talks with Donča. Či už tento diel počúvate v posteli pod dekou, v aute s cestou do práce, alebo si práve doma robíte ten svoj najlepší ranný rituál. Dnes máme témičku, ktorá visí vo vzduchu. Yes, yes, yes baby, love is in the air. Máme tu Valentína. Viem. Niektorí z vás možno teraz pretočili očami a hovoria si, že to je len komerčný sviatok a kytice predražených rúží. Súhlasím s vami, pretože ani ja neslavím. Ale viete čo, poďme sa dneska na tento sviatok, v úvodzovkách sviatok, pozrieť trošku inak. Pre mňa je Valentín a akýkoľvek iný sviatok ideálna výhovorka na to, aby sme si dopriali poriadny self-care, alebo ak máte partnera a partnerku, kvalitný čas s niekým, koho máme radi. A to všetko samozrejme bez akýchkoľvek výčitiek, s miskou pukancov a dobrým filmom. Pretože kinematografia má neskutočnú sílu predať nám emócie, ktoré možno niekedy sami nevieme presne pomenovať a povedzme si úprimne, nič nenastaví lepšiu atmosféru, než správne zvolený film. Takže, dneska som si pre vás pripravila zoznam niekoľkých filmov, ktoré sú podľa mňa absolútne tipi-topi na tento deň. No, samozrejme, že to nie je o presladených romantických filmíkoch, pretože ani ja také lavidavy moc nemusím. Aktuálne. Niekedy mám aj na také chuť, ale dneska nie. Takže dneska tu máme ale mix nostalgie pre mileniálov, ako som ja, ale aj estetické bomby pre Gen Z a samozrejme aj filmiky, ktoré vás trošku prinútia možno zamyslieť sa nad životom trošku hlbšie. Takže dajte si kávičku, usadte sa a jedeme na to. Začíname filmom, ktorý je pre mňa takou definíciou feel good movie, About Time z roku 2013. Ak ste tento film ešte nevideli, tak vám úprimne závidím, pretože ešte by som si ho aj ja prijala pozrieť poprvýkrát. Takže celý príbeh sa vlastne točí okolo mladého Tima, ktorý sa, myslím, že v deň svojich 21. narodenín od svojho otca dozvie jedno veľké bizarné rodinné tajomstvo, a to, že muži v ich rodine vlastne majú schopnosť cestovať v čase. A tým pádom sa vlastne môžu vrátiť do akéhokoľvek momentu svojej minulosti, ktorý si pamätajú. No a tým sa samozrejme rozhodne, že túto schopnosť využije na to najdôležitejšie, čo mladý chalan vlastne chce, nájsť si priateľku. No a vlastne stretáva Mary, ktorú hrá úžasná Rachel McAdams, a my vlastne sledujeme celú túto cestu plnú pokusov, omylov a vracania sa späť, aby vlastne tým opravil aj nejaké trápne momenty. Je to veľmi milý, vtipný filmík, taký naozaj feel good movie. Ďalej tu máme niečo funky fresh, možno trošku aj pre Gen Z, pretože tento film v posledných rokoch vlastne úplne zbúral sociálne siete, takže musíme ho tu nás zmieniť, a ide o film Anyone But You z roku 2023. Ak trávite čas na TikToku, tak určite ste si všimli celý ten ošial okolo tohto filmu, pretože v ňom hrá úžasná Sydney Sweeney a Glenn Powell. A tento film je vlastne presne to, čo v žánri romantických komédií potrebujeme, pretože je to vtipné, je to sexy a odohráva sa to v nádhernej Austrálii. No a vlastne celý deň je postavený na klasickom motíve enemies to lovers, kde Ben a Bea majú za sebou jedno skvelé prvé rande, ktoré sa ale skončilo katastrofálnym nedorozumením. No a oni sa samozrejme po dlhom čase náhodou stretnú na svadbe v zahraničí, ale samozrejme, že sa nemôžu ani vystať. Ale aby na svadbe nepokazili celú atmosféru, že sú iba ex-partneri, tak sa rozhodnú predstierať, že sú pár.
Takže si asi viete predstaviť, kam to celé vedie, pretože celá tá chémia medzi nimi je taká autentická, že im odpustíte naozaj každé to romkom klišé. Je to skvelý film, pretože sa neberie príliš vážne, je tam slnko, úžasný soundtrack, ktorý vám ešte bude znieť v hlave nasledujúci týždeň. Takže odporúčam, je to síce klasický romkom, ale v takom modernom prevedení. Ak hľadáte niečo viacej kinematografické, tak sa presunieme do kategórie, kde trošku spomalíme a pozrieme sa na film Past Lives z roku 2023. Toto je pre mňa srdcovka, možno aj pre každého, kto miluje vizuálne rozprávanie. Vlastne sledujeme príbeh Nori a Hae Sunga, dvoch blízkych priateľov z detstva, ktorých cesty sa ale rozdelili, pretože Norina rodina sa presťahovala z Južnej Kórey do Kanady. No, a oni sa potom o 20 rokov neskôr opäť stretávajú na jeden osudný týždeň v New Yorku. Toto je skôr taká dráma a skôr je to o takých tichých pohľadoch a o korejskej viere, že duše ľudí, ktorí sa stretli v tomto živote, sa už pravdepodobne asi poznali v tisíckach predchádzajúcich životoch. Past Life vás prinúti popremýšľať o tom, koľko verzií nás samých existuje a vlastne ako by náš život vyzeral, keby sme v kľúčovom momente urobili vlastne niečo iné. Tento film je na Valentína ideálny, ak máte náladu na nejakú hĺbšiu diskusiu napríklad s partnerom, alebo chcete precítiť melanchóliu moderného osudu. Je to taký dospelejší a komornejší film, ale veľmi úprimný a neskutočne krásny na pohľad. Čiže je to také estetické, vizuálne, krásne, spracované dielo. Ďalší film, ktorý ako mileniálka odporúčam, je 10 Things I Hate About You z roku 1999. Takže sa opäť vraciame k mojej nostalgii, ktorú milujeme ale všetci, podľa mňa, bez ohľadu na vek. Ak existuje jeden film, ktorý by definoval dospievanie mileniálov, ale stále rezonuje aj u generácie Z, je to podľa mňa tento, pretože je to taká moderná adaptácia Shakespeareovho diela, kedy sa presúvame na americkú strednú školu, kde sledujeme vlastne dve sestry. Kat, ktorú hrá úžasná Julia Stiles, ktorá je rebelka, kašle na spoločenské pravidlá, a potom je tu Bianca, jej sestra, ktorá túži len po popularite. No, ich otec má ale jedno veľmi prísne pravidlo, ktoré znie, že Bianca môže ísť na rande, až keď pôjde na rande s ňou a jej staršia sestra Kate. No a vtedy sa vlastne rozbieha plán, kedy chcú zaplatiť školskému vývrhelovi Patrickovi, aby zbalil Kate. Lenže Patrick v podaní nezabudnutelného Heatha Ledgera samozrejme nie je len tak hoci kto. Je to krásny film, ktorý nám ukazuje, že nás môže milovať niekto, hoci kto, presne takých, akí sme, s našimi zlými náladami, nenávisťou, so zlými vlastnosťami. Je to vtipný, skvelý film z 90. rokov s úžasným soundtrackom, ktorý vám pripomenie tie najlepšie školské časy, takže odporúčam so všetkými 10. Ďalší film je Idea of You z roku 2024. Prvú peticu nášho zoznamu uzatvárame, film, ktorý vyvolal diskusie iba nedávno, pretože sa tu jedná o vzťah Anne Hathaway, ktorá tu hrá 40-tničku, majiteľku umeleckej galérie, ktorá samozrejme nečakane nadviaže románik s mladším 24-ročným Hayesom Campbellom, lídrom tej najpopulárnejšej boyband súčasnosti. Áno, možno to znie ako taká fanfiction, ale je to spracované s takou gráciou a chémiou, že tomuto filmu naozaj prepadnete. Rieši tou tému vekových rozdielov, tlaku sociálnych sietí
ale aj toho, či má žena právo na šťastie aj po tom, čo ju spoločnosť začne považovať v úvodzovkách za staršiu. Ďalším krásnym filmom z roku 2025 je samozrejme Pýcha a predsudok alebo Pride and Prejudice. Je to klasika, ktorú určite netreba predstavovať. Ide tu vlastne o Elizabeth Bennettovú a pána Darcyho, ktorí sa navzájom nemôžu vystať kvôli predsudkom, samozrejme aj jeho pýche, až kým nezistia, že sú pred seba úplne stvorení. Je to neuveriteľný film o túžbe, ktorá nepotrebuje fyzický kontakt, aby bola intenzívna a podľa mňa na Valentína je to povinná jazda pre každého, kto hľadá únik do sveta, kde je tou najväčšou drámou jeden list a kde sa láska vyznáva počas dažďa v ruinách. V Anglicku samozrejme. I love it, už mám zimomriavky. Od historickej romance prejdeme do súčasnosti k niečomu o mnoho výbušnejšiemu. Ak ste pred 2 rokmi nepočuli o filme Challengers, asi ste žili pod kameňom, pretože tento film bol omielaný naozaj všade, na sociálnych sieťach, na červených kobercoch, pretože tu hraje Zendaya, bývalú tenisovú hviezdu, ktorá sa stala trenérkou a ocitla sa uprostred milostného trojuholníka medzi 2 najlepšími priateľmi a zároveň aj rivalmi. Celý film skáče a ukazuje nám 10 rokov ich komplikovaného vzťahu, ktorý je nielen o tenise, ale aj o mocenských hrách v láske. Nie je to taká typická, klasická, sladká romanca, ale práve preto je skvelá na Valentína, pretože nám ukazuje dravú, súťažlivú stránku príťažlivosti. Aj tu vám celý soundtrack rozbúcha srdce a kamera vás nenechá vydýchnuť ani na 1 sekundu. Je to ideálny film, ak chcete so svojou polovičkou, ale samozrejme aj alebo so svojimi priateľkami po pozredí vášnivo diskutovať o tom, kto z týchto 3 bol vlastne ten zlý. No a samozrejme, že by som nemohla urobiť valentínsky špeciál bez filmu, ktorý oživil filmové muzikály, a to je film La La Land z roku 2016. Je to vizuálne krásne spracovaný film o 2 umelcoch v Los Angeles. Na jednej strane je to jazzový pianista Sebastian a nádejná herečka Mia. Ich príbeh je vlastne o tom, ako sa láska môže inšpirovať k dosiahnutiu našich snov, ale aj o tom, že niekedy si tie sny vyžadujú aj kruté obete. Film je krásne spracovaný naozaj v širokej farebnej palete, od purpurových západov slnka až po krásne žlté šaty Emmy Stone, určite viete, o ktorých hovorím. A aj napriek tomu, že vás možno záver film rozplače, je to ten typ filmu, ktorý vás prinúti vážiť si ľudí, ktorí vás na vašej ceste formovali. Takže tento film je naozaj pre všetkých snílkov, ktorí vedia, že láska samozrejme nie je len vždy o happy ende, ale o tom, čo v nás zanechá. No vraciame sa opäť k humoru a filmu How to Lose a Guy in 10 Days z roku 2003. Je to vrchol žánru romkomu a ak milujete éru Yellow Dress Energy, tak tento film je práve pre vás. Hrá tu Matthew McConaughey a Kate Hudson v tej najlepšej forme ever. Andy je novinárka, ktorá má napísať článok o tom, ako od seba odohnať chlapa za 10 dní pomocou všetkých klasických chýb. No a Ben je zasa reklamný mák, ktorý sa stavil, že prinúti akúkoľvek ženu sa do neho za 10 dní zamilovať. Bože, ja milujem tento film a tento film si určite pozriem aj ja. No a títo dvaja sa samozrejme stretnú a začína sa šachová partia, hra, ktorá je neskutočne vtipná. No a prečo sa oplatí pozrieť na tento film aj po 20 rokoch? Pretože tá chémia medzi týmito 2 hercami je neprekonateľná.
Je to smiešné, je to absurdné a sú to vlastne také tie typické začiatky randenia. Je to ľahké, je to ikonické a perfektný film ku dobrej večeri. No a 10 filmov ukončujeme niečím netradičným, čo by ste možno nečakali. Je to nórdsky film a z roku 2021 Najhorší človek na svete. A je to vlastne taký film o láske pre tých, ktorí sa cítia tak trochu stratení. Je to nórdsky film, ktorý sa stal kultom, najmä u ľudí, ktorí majú možno okolo 30-ky a stále nevedia, čo so životom. Sledujeme vlastne niekoľko rokov, myslím, že 4 roky života Julie, ktorá vlastne mení kariéru, mení partnerov a snaží sa vlastne prísť na to, kto vlastne je. Spoiler možno, pretože tento film obsahuje za mňa jednu z najkrajších romantických scén poslednej doby a to je moment, kedy sa pre Julie zastaví celý svet a ona sa vlastne rozhodne bežať cez celé mesto za niekým, koho stretla prvýkrát. Oh my God, I love it. Tento film, prosím, pozrite si ho. Možno nie na Valentína, ale kedykoľvek, pretože je to naozaj kultovka. A vlastne tento film nie je dokonalý a práve to ho robí dokonalým, pretože ukazuje, že aj chaos a chyby patria k milostnému životu. Tak a keďže filmov je naozaj 1 500 000, tak ešte dám nejaké honorable mentions a to je 500 dní zo Summer, Before Sunrise a samozrejme ikonický britský Notting Hill. Takže to boli moje filmové tipy na tohtoročného Valentína. Ja dúfam, že si v nich nájdete to svoje, či už ste čerstvo zamilovaní, dlhoroční partnerní, alebo si len užívate slobodu. Láska má samozrejme veľa podôb a dobrý film je jedných z najlepších spôsobov, ako ju môžete práve v tento deň osláviť. Nemusí to byť honosná večera v luxusnej reštaurácii, ale naozaj easy peasy, chill moment, večer s niekým, koho máte radi, alebo aj o samote a užiť si self-care day. Dajte mi vedieť, ktorý z týchto filmov je váš najobľúbenejší, alebo ak máte možno nejaký iný valentínsky tip, na ktorý nedáte dopustiť. Napíšte mi do komentárov, ja sa veľmi rada budem inšpirovať. Užite si krásny večer a počujeme sa pri ďalšej epizóde Coffee Talks with Donča. Love you!